Čo sa týka Lávky cez Moravu, pre nás to bol veľmi referenčný projekt, vzhľadom na to, že pred 6 rokmi sme vyhrali stavbu roka, a to bola tiež Lávka, Schlosshof, vlastne do Rakúskej republiky. A samozrejme, takýchto stavie veľa nie je, ktoré prepájajú a spájajú krajiny, takže to bola prvá taká základná vec, ktorá rozhodla, že do toho projektu pôjdeme. Referenčne veľmi zaujímavé, lebo takých hlávok veľa nie je. Spojenie s Českou republikou je pre Slovákov také výnimočné a prečo sa na tom nepodiela. Takže samozrejme, keď si zoberiem, že to bola kedysi Veľkomoravská ríša, takže spojenie Kopčian a Mikulčíc ako tej aglomerácie, takej hlavnej v rámci tej Veľkej Moravy, tak sa snaží vyvodiť aj v tej firme niečo, takže ideme do toho, že niečo sa dokážeme. Čo sa týka Lávky, tak vizuál bol v podstate ten projektant to riešil cez investora, takže investor si stanovil v súťaži, ako bude vizuálne vyzerať ten most. Takže dá sa povedať, my sme len prebrali to, čo v projekte bolo. A samozrejme, jediná výhoda, čo sme aj chceli teda, aby sa tá Lávka, tá ocelová konštrukcia vyrábala na Slovensku. Je to trojpolový most, má dve také medzipolia, jedno má hlavné veľké pole, 93 metrové. To sa nedá doviesť celku, čiže to sa vyrábalo v tých dielňach v Trenčine po určitých kusoch. Tie sa doviezli na pravú stranu, alebo teda na slovenskú stranu, kde sa to zmontovalo po tých častiach, po tých dieloch. A potom prišiel veľký žeriav, mal 750 tón a jednotlivé tie diely v podstate uložil na tú spodnú stavbu. Takže sa to ako v celku muselo zmontovať na tom nábreží. A ten žeriav, musím povedať, taká pikoška, dva týždne sme ho montovali, 23 návesov to bolo, čiže kým len sme zmontovali ten žeriav, ktorý to vie položiť, tak nám trvalo 2 týždne. Takže bolo to aj zaujímavé, také, že tých 750 tónový žeriav je možno jeden v republike, Československu. Tá stavba bola založená tak, aby teda odolala vplyvu teda tej Moravy a teda aj tej podzemnej vody. Boli tam nahradnuté špeciálne larzeny, ktoré vlastne bránili tomu, aby keď robili sme tie základy tých pilierov, ktoré sú vlastne v toku alebo blízko toku, tak vlastne je to taký systém, ktorý dovolí tým stavbárom spraviť aj to zakladanie a potom, keď sa to už vyzdiahne nad vodu, tak už sa to zaplavia, už nie je problém. Takže áno, bolo to riešené v projekte a tak štandardne by som povedal. Nebolo to nič výnimočné. V tokoch robíme, takže s tým skúsenosť je.